A kto vie, kde to on hľadal? Aký prach tu je. Tak. V tomto neporiadku mám niečo hľadať? A čo? Musím niečo nájsť. Nevedeli by ste mi poradiť? Máme takú hru, nájdi svoj poklad. No pozrite sa, tu je nejaká šipka. A tam tá šipka kazuje niečo, ja neviem, čo tam je. Skúste tam. A po príhľade si zoberte helmu. No, ten pán mal asi pravdu s tou helmou. A vy tu čo robíte však? Vy ste boli pred chvíľou dolu. No čakám na teba. A čo, vy ste ten poklad? Pozri sa. Toto je ten poklad.